zobudíš do upršaného rána pri mori, prechádzaš sa po ľudoprázdnom meste, treba zmeniť lokáciu a Triest nevyzerá najhoršie. No keď sme sa rozhodli ísť ďalej, niečo nás nečakane zastavilo. Oh my god, dráma. Keď sme náš novostarý karaván spojaznili a zapojili so slabúčkým Berlingom, vydali sme sa vstříc ceste z Maďarsko a jeho Balaton do Chorvátska, kde sme zistili, že diaľnice nebudú naši kamaráti. Tak sme sa horko ťažko vyštvorali na kopce, hory, dedinky a uvideli sme krásne Jadranské more, ku ktorému sme prišli, zaparkovali, oslávili a... Čo bolo ďalej? Na druhý deň ráno, ako som spomínal, sme sa zobudili, naši nemeckí susedia už tam neboli. Tam ešte stáli tí Nemci večer, keď sme šli spať, ale ráno tam už vidíš, máme krásne, aspoň nám nezavádzajú vo výhľade. Toto je vlastne výhľad z môjho okna, aj z toho karavanu, čiže krásny výhľad. Ale teda, aby som nehovoril teda, že odišli Nemci len kvôli nám, na druhý deň bolo už škaredé počasie. Už bolo tak pod mrakom, ľudia tam nie sú žiadni, čiže nikto sa nekúpal v ten deň. No a toto je to naše cestovanie, toto je ten náš Berlingo, náš karavan. Takto sme si ho tam proste zaparkovali, takto sme tam stáli v ten deň. Vravím, počasie bolo škaredé. Toto sa im moc nepáči, neviem teda, more sa mi páči, hej, ale nepáčilo sa mi, že tam v tom pobreží sú tie rafinérie, že tam v pozadí. Že oni to pokazí celý ten kvázi pekný výhľad takouto rafinérkou. A ďalšou zaujímavosťou sú tie člny, ktoré sú tam. Pozri, ako s nimi lomcuje. Tak pri nejakej väčšej burke, tí kokos tam musia prejmať tie člny, neviem, či o seba narážajú, či čo to tam proste deje. Tento záber sme už videli, nie? Hej, tento záber sme už videli, tak poďme na ďalší. A tým, že to natočil Peťo, tak on si natočil aj to svoje ubytovanie. Čakaj, tu. Pozri sa, ako on tam chudák proste musel sa tam... A tam má ešte puklice, lebo my sme museli zhodiť puklice, ako nám horeli tie brzdy. Tak my sme ich dali ku Peťovi, takže on spal s tými puklicami. Vieš, a tam nemáš ani kde nohy vystreniť, že ešte tam máš pozrieť sa koľko svojej vlastnej batožiny. Tým, že bolo škaredo, tým, že vlastne pršalo a nám sa nechcelo ísť ďalej, lebo my sme boli unavení z toho dňa predtým, ten deň predtým bol veľmi náročný, takže sme si povedali, že poďme sa aspoň poprechádzať po pobreží toho miesta, kde sa nachádzame. On tam bolo škaredo, mrholilo, pršalo, proste fúkal vietor. Skrátka ten deň bol ozaj otrasne, hej, nebolo pekne, takže tam nemáš moc čo robiť. Pointou bolo, že my sme boli už toto na konci septembra a veľa tých stánkov a tých atrakcií a všetkého možného bolo už pozatvárané. Čiže toto už bolo také, že my sme ako prišli na koniec toho, ľudí málo, atrakcie pozatvárané a ešte to počasie bolo také škaredé, čiže my sme tam ozaj sa šli prechádzať. A túto strechu by som dal do pozornosti, pretože takto som v živote nevidel škrydle robiť. Keď ti nepasujú do seba pekne tieto, tak jednoducho každú škrydlu natrž zo spodu lepidlom alebo maltou a lepíš jednu škrydlu vedľa druhej. Začalo pršať a to, že začalo pršať, bolo aj akoby pre nás, že a dosť, že my to tu proste vzdávame a že ideme preč, že proste čo my tu budeme ešte robiť, vravím nuda v úvodzovkách, lebo škaredo, pršalo. Nebolo to tak, že by sme už boli nasratí a odišli sme, ale bolo to tak, že my sme tam ešte prespali tú jednu noc, pobali sme karavan a išli sme ďalej a našim cieľom ďalším bolo taliansky Triest. Vyšli sme hore na nejaký hrad, bolo to krásny výhľad, ozaj nádherný výhľad na celý ten Triest. My ešte keď cestujeme, tak máme také, že Iva má vyštudovanú históriu, neviem, či som to spomínal, vysokú školu. A keď niekam ideme, proste tak my musíme chodiť po tých historických pamiatkách. Nemusíme, chceme, mňa to zase tiež aj baví, hej, je to pekné. No a toto už je potom ten hrad, my sme išli potom hore na ten hrad sa pozrieť, taký ten typický, tu vidíš nejaké starožitnosti a sú to nejaké také tie stĺpy, čo tam zostali, iba nejaké pomníky po stĺpoch, ty kokos, ja sa dneska fakt vyjadrujem. Takže tam zostali pomníčky po stĺpoch. Že talianské Trieste. Áno, naozaj Taliansko.
Čau, čau! A tú druhú neviem. Tú druhú ti nevidno. Peťo trošku doľava nižšie, ľavú, kúsoček. Výborne. Našou ďalším cieľom bolo dostať sa teda z toho Triestu. Už ten Triest je pobrežný. Čiže my sme šli akoby celý čas po tom pobreží. Naším cieľom bolo dostať sa do Benátok. Na tej mape to nie je ďaleko, ale my sme to nedošli. No a potom už Peťo už natáča, že ideme cez riť, hej, ideme cez nejakú prdel, lebo my sme nevedeli ani, že čo. My sme nevedeli, či vchádzame na nejaké družstvo, alebo cesta pokračuje ďalej, vieš. My sme sa chceli dostať z toho Triestu do Benátok, to bol náš plán na ten daný deň. No a išli sme tu 30-kou alebo 50-kou cez tie dedinky a cez tie mestečka. No a došli sme do mestečko Lido di Jesolo a v tom Lide di Jesolo sme dostali defekt a tam sme už ostali v ďalšej časti. Čau.